Vážne som investoval toľko goldov do hradieb. Ja som Boltaj a vy práve sledujete ďalšiu nejko zo série Clash of Clans. Dneska to máme z nášho maxnutého účtu, kde si proste zaútočíme, vyberieme Clan Games a minieme hrozne veľa goldov a elixíru do hradieb. Vysvetlíme si všetko v procese videjka, nebudem to naďalej ďalej zdržovať ani nič podobného, len poviem toľko, že pokiaľ si tu novinu nezapojí, tak odber. Ak toto videjko nazdieľaš na sociálnych sieťach, budem neskutočne vďačný, pretože proste chcem už toto leto alebo tento rok skúsiť dať 3000 subs, aj keď to znie nereálne, ale chcel by som to skúsiť, takže budem rád, ak to nazdieľaš. Ak dáš nejaký pekný koment, odpovedám úplne na každý, niekedy skôr, niekedy neskôr. No a ja nebudem ďalej zdržovať, poďme rovno do hry. Čo je takto hneď na úvod important to know, alebo dôležité vedieť. Máme, tieto nie je úplne plné storage, ale tu máme plné storage. Tu máme proste 6 miliónov a neskutočne moc som prerobil. Čo je nové je, že momentálne mám síce 4915 trofejí, ale už som včera bol v legende, už som klasicky, vidíte tuto find the match. Dneska som neutočil, nehrám to takým štýlom, že musím dať tých 8 útokov, keď spadnem, actually spadnem, keď nespadnem, aspoň budeme mať ľahších superov, budem dávať 3 hviezdy a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne to teraz nebudeme na úvod robiť, tu máme ešte furt to pozadie, ktoré nebudeme kupovať za 8 eur, aj keď mi GG dal 100 eurový donate, ale to teraz nebudeme riešiť. Máte už ďakovacie videjko vytvorené, ďakujem aj všetkým členom a ďakujeme práve tebe. Každopádne tu máme sošku, prehodil som to, ľubí sa mi to viac takto, proste neviem. Inak blíži sa nová sezóna, vy keď toto vidíte, tak už pravdepodobne možno je nová sezóna, nie som si tým istý, ale možno aj áno, pretože neviem, kedy toto videjko vychádza, keď tak pozerám na môj harmonogram, tak už určite je nová scéna, takže vy viete ten skin, ja sa na ňom neskutočne teším, som zvedavý, čo tentokrát Supercell vymyslí. Každopádne nebudem zdržovať, asi rovno môžeme zaútočiť, skúsime dať 3 hviezdy. Ja sa pokúsim dať 3 hviezdy, preto si použijem asi aj Power Potion alebo Hero Potion, ja sa ešte pozriem, koľko ich mám. Ale asi použijem aj Hero Potion, je krásne 2/1 bug of tento nonce. Počkať, ja som chcel toto dať. Ono to vyjde, takže dneska neinvestujeme toľko do tých hradieb. Oh, nice, tak to je super, presne 14 miliónov, čože cool, čože super. Ale počkať, ja nemôžem dať 3 hviezdy, nie dneska, ešte predtým než to urobím, nie, ja to musím spraviť opačne, mám jedného buildera, všetko končí za 20 hodín, čož presne vtedy, keď končí sezóna, čože je úplne super, okrem posledného buildera, budem mať ďalších builderov, čože je hneď super, dostanem ale iba 5 miliónov. Čož pre mňa nie je úplne big deal, ale myslím si, že tu máme nejaké malinké upgrady, nemáme žiadne, okej, actually to je veľmi zlé to vychádza túto sezónu a dokonca by za jednu hodinu končí Inferno Dragon, oh damn. Silno teraz uvažujem, že či jednu alebo druhú mašinku, ale obidve trvajú 16 dní, čo je dosť dlhá doba a normálne rozmýšľam, že s tým počkám už do ďalšej sezóny a dneska si dáme práve tie slúbené hradby, ktoré chcem, aby som si dal a v ďalšej sezóne chvíľku budem síce pretekať s tým, že budem musieť šporiť a možno si dáme livestream, takže dneska, jak som slúbil na začiatku videa, dáme všetko do hradeb. Bohužiaľ stojí jedna hradba 6 miliónov, čo už je dosť. Každopádne poďme na to, ešte máme koľko wallringov, môžeme ich popredávať, keď tak. Máme 5 wallringov, takže ich popredávame. To sa hodí, to sú free gamy, nepotrebujem nejak wallringy. Každopádne máme posledných koľko hradieb, 72, lebo po update vyšlo vlastne plus 50. Takže poďme na to, jedna hradba, bum, druhá hradba a to je vlastne všetko. Jedna hradba a bum, druhá hradba. Krásne, vyzbierame tuto týchto 6 miliónov a 300 tisíc dárku, wow, ok, kvína. Kvína ešte nemôže, lebo tam chýba strašne veľa, ty kokso. Ona stojí na 75-ku 300 tisíc, wow, tak to je dosť brutálne moc. Inak máme tu nový event, ktorý sa volá Town Hall Wrecking, alebo zničenie Town Hallu, máme tu ten 4x star bonus. Máme tu ten Super Drops, aha, Claim, aha, ok, 20 games, to sa hodí, to som si, dobre, že som si to všimol, lebo zajtra, no, za 10 dní, ok, tak to je ešte čas. Ale to končí, takže dobre, dostali sme gamy, tož sa hodí. No a máme tu Clan War ligy, ktoré sa blížia a tak ďalej. 220, ne, to sa nedá. Ok, actually nebudeme mať na to. Ale po sezóne určite dáme Queenu up a dáme ju na max, čož bude super, lebo budeme mať aj Book of Heroes, aj Rune of Dark. Najepickejšie videjko po sezóne bude úplne brutálne proste. Absolutne insane. Ok. Takže poďme na to, dajme si útok. Nebudem to nijak ďalej zdržovať, proste tuto potrebujem zničiť. Ok. Teraz sa chvíľku budem sústrediť. Ok, tuto dáme toto. Skúsime dať sem Inferno Draka. Ne, skatr, čo tam dočiahne, ok.
Keď Kvina zničí určite Town Hall. Určite zničí Town Hall, to je proste moja priorita. Ale Imperial Dragon zničil tiež ten storage, čo je super. Môžeme dať rage na Kvinu, lebo proste tam to bolí celkom. Pôjdeme z tejto strany s Pekka Houseom a s týmto trollkom. Môžeme dať Inferno Dragona na túto Teslu. Môžeme skúsiť preraziť dovnútra s tromi Wallbreakermi. Ak sa nemýlim, tak tri. Oh shit, oh shit, oh shit. OK, frizuj Inferno Draka. OK, nefrizol som Scattershot, dobre, čož nevadí. A aj túto friznem Inferno... ktoré som frizol absolútne a úplne zbytočne, pretože som úplný trolo a túto sa rozbíja, tu sa rozbíja Lava Hound, na neho máme poison, nice, ešte tam zostal poison, čo je super. Hradby sa rozbili o dosť neskôr, než som čakal, ale tu môžeme dať tohto trola, OK, boom. A môžeme ísť skúsiť s minermi a hogmi útok, boom. Dáme aj jedného Hidantera, alebo asi je to Hidanter, je to on pravdepodobne. OK, a túto nebudeme, túto budeme healovať, lebo tamto proste veľmi, veľmi, veľmi bolí. Túto to rageneme, pretože tamto proste tiež bolí na tie spleže a všetko. BUM! Vardenneme to tu krásne. Ešte aj Royal Championka prežije, trošku mi laguje telefón. A prosím, Royal Championka, znič to Inferno, znič to Inferno, znič to Inferno, znič to Inferno, dá si to, krása. Ježiš, som nepozeral hogov. Jejda, som nepozeral hogov, kde sú teraz. Vôbec som nepozeral hogov a to je proste problematické pre mňa. Nemôžeme dať ani ráčerku do rohu, ani sem, ani nikde proste, lebo to ničí, tak ju dáme sem, možno OK. Dochádza mi momentálne úložisko v telefóne, čiže nie je dobrá správa pre mňa, ako tak, akože, fúha, som zvedavý. Máme healerky, máme Kvinu, čož akože je celkom dobré, ale či to vydrží tá Kvina, to úplne si nie som istý, prosím, ne, to ne, OK, vydrží toto, ale to už nedáme na 3, máme tu nejaký gold, ale bohužiaľ na 3 hviezdy sme to nedali. Čož pre mňa znamená dneska ďalej, what, tak Kvina išla kam, OK. Ako nie je to zlý útok, určite je to dobrý, nemá sa za čo hambiť, je to celkom v pohode. A toto si myslím, že to už nič neurobí, OK. Máme nejaký ten loot, 7000 dárku je úplne, úplne v pohodičke. A bohužiaľ si dneska ten Starbone zdáme, ale vidíte, že som v lige, v legende, krásne zostávam tam. Bum, dáme stavať predchádzajúcu armádu, bum, bum. Tu dokonca v builderbase máme 6 gemov, lebo ja ju teraz celkom málo hrám. Takže si ju môžeme ukázať, OK, 2600 ešte na to nemáme. Keďže som už dávnejšie povedal, že nebudem točiť videá, ktoré nedávajú zmysel, tak som sa rozhodol, že toto videjko nevyšlo vtedy, kedy som povedal v tom predchádzajúcom videjku. Neviem úplne, jak som to v postprodukcii zostrihal a čo všetko som urobil a čo všetko som neurobil a tak ďalej. Každopádne toto videjko točím hneď deň potom, pretože som to chcel spojiť, aby to videjko nebolo len krátke 10 minútové o ničom. Dneska si zautočíme, dáme 6 krát star bonus a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja nebudem zdržovať, poďme späť do hry. Ja som vám to chcel len takto oznámiť, aby ste sa nečudovali, keď by náhodou bola, ja neviem, inakšie svetlo alebo čokoľvek iného, alebo možno krátky rukav, ja neviem proste, to je jedno. Každopádne túto som si dal boosty, zapnem si trošku zvuky, nech máme. Vyzbierame túto kolektory a tak ďalej a tak ďalej. Momentálne ešte nebudem dávať zatiaľ Kvinu na vyšší level, mám 4 builderov, čož vidíte, že mne skončilo, ale ja potrebujem čo najrýchlejšie vybrať, i keď môže dať aj Kvinu teoreticky, že? Mohol by si dať Kvinu, ale blížia sa CVL-ka, čo znamená, že ani nie. OK, actually, môžem to vybrať takto, tieto lúty. OK, nemôžem dať Kvinu, som sa zlákol, dobre, ešte, že neviem počítať. Každopádne tu mám looty, to ešte nebudem vyberať. Možno si dneska vyberiem Clan Games, uvidím, jak to vyjde. Minule som to chcel vybrať, ale toto bolo prioritou, že som to chcel takto vybrať na videjko. A myslím si, že s tým minulým, keď to spojím s týmto, tak si myslím, že nejakých 10-12 minútiek sa dostaneme. Každopádne teraz ma nechajte chvíľku sústrediť, že z ktorej strany pôjdeme. OK, asi dáme Quinwall z tejto strany, i keď by tam sa možno hodil viacej Pekka House a z tejto strany Quinwall, ale už som to použil, takže nevadí. Máme 9 Wallbreakerov, lebo som trollol trošku a trošku som sa pomýlil v tomto. OK, Wallbreaker my sa donútra nedostaneme, môžeme sem skúsiť dať balón, aby sme healerky mohli dať krásne. Skúsime sa dostať sem s dvomi Wallbreakermi. Totiž to 11-kovú hradbu rozbijú dvaja Wallbreakery a mám multiple inferno. Má strašne dobre osadené to multiple inferno, čože pre ňoho výhoda, ale pre mňa trošku nevýhoda, ale OK. Môžeme skúsiť sem dať dve tieto one, ale tak nevadí vôbec, aj takto obklukové ničenie. OK, oni išli po hradbách, môžeme ísť sem. Není problém, takto môžeme dať toto všetko, boom. OK, boom. Hograderi z tamtej strany dokonca niečo ničia, čo sa hodí. Môžeme túto toho healovať, lebo tam je Eagle Artillery. Budeme frízovať Scattershot, ktorý som nestihol úplne presne fríznuť, ale frízol som ho celkom zavčasu. Môžeme frízovať toto, môžeme healovať toto, skúsiť. Nie, hogovia, kam idete? OK, musím to vardenúť, musím to proste vardenúť.
Bohužiaľ Clancastle prichádza, čož nie je vôbec, ale že vôbec sympatické pre mňa. A je to skôr až bolestivé, takže teraz som to pokazil. Našťastie nám chýbala len jedna jediná hviezda, čo znamená, že ju máme, lebo keď by chýbali dve hviezdy do Starbonusu, tak si dám trošku pozor na to, aby som išiel určite na Town Hall, ale aj teraz som si myslel, že dám pekné dve hviezdy a nakoniec to proste stalo toto. Každopádne toto videjko by malo vyjsť pre mňa hneď zajtra, uvidíme či to vyjde, už by to malo byť 31. by to malo vyjsť. A bude potom nová sezóna, na čo sa tiež neskutočne teším. No a tuto vidíte 3 600 000 goldu a 18 000 darku. Tá nová sezóna sa nazýva, alebo je to s Gladiator Vardenom. Ale ja osobne si myslím, že môj feeling je taký, že Gladiator Varden to úplne nie je. A je to podľa mňa iný Varden, ale OK. Super som sa tak rozhodol, OK. Inak tu je Town Hall Wrecking, to by som tiež rád zničil, ale... Pochybujem, že to zničí, to by som si dneska musel zapnúť boosty alebo čokoľvek, neviem či to stihnem, toto som si vyzbieral, už ste to videli. Rozmýšľal som aj, že si boostnem Super Wallbreakerov, ale ešte predtým dám Queenu na ten max level, aby to bolo proste úplne v pohode. Myslím si, že mám jeden Book of Heroes, ak nemám, tak to je v kerdy, nemám, ale mám jeden Book of Everything, čož mi robí celkom problémy. Pretože ak mám Book of Everything, tak teda Book of Building som myslel, tak by som mohol skúsiť dať tento Wizard Tower, ale to spravíme asi až po sezóne. Ja to asi takto nehám, podľa mňa by sa to mohlo by sa to už nejak ako nazbierať tých niekoľko minút. Už dlhoročne tu čakám na túto Glowy Lantern, kedy ju presuniem, tak ju konečne presúvam, treba sem ju dám takto, i keď to bude, OK, dám ju sem takto, boom. Je blízko týchto srand, ale nehám ju takto, lebo proste by tam vadila, takže jednu lopatku som si minul, ktorú môžem vyzdvihnúť toto. Tu by som chcel tých 30 000 darku, ale bohužiaľ teraz bohužiaľ nebudem, ale asi to dneska nevyzbieram. To by som musel dať dneska Queenu a to úplne nechcem. Ja si týchto 30 000 darku zoberiem po tom, čo upgradenem Queenu na videjko v novej sezóne. Vyzbieram 30 000 darku, dám Super Wallbreakerov a to bude epické videjko. Takže ospravedlňujem sa, ale ja si to tu aspoň pripravím trošku. Určite beriem Book of Heroes. Určite budem brať ten Dark, lopatku, 50 gemov to sa hodí, alebo Builder Potion, ja mám full Builder Potiony, OK. Inak rozmýšľam, že za elixir budem potom dávať aj túto mašinku, čo? OK, na to som sám zvedavý, jak to celé dopadne. Každopádne ja dúfam, že toto videjko má 10 minútiek, myslím si, že áno, nebudem to nejak proste predlžovať ďalej ani nič podobného. Ešte by som si mohol minúť tie suroviny, ale myslím si, že si počkáme na to, keď skončí proste všetko a dáme zase všetko naraz. Ešte vám tu môžem dať takto screen, kde vlastne vidíte, jak sú tie 3 bomby, jak sa mi doupgradovali, strašne sa mi to páči. Každopádne to je dnešné videjko všetko, takže pokiaľ si video páčilo, nezabudnite palcovať, pokiaľ si video páčilo, nezabudnite palcovať, nezabudnite ja sobotu, Motrik, čo stojí sa svojím názorom, Mišiek, opäť tom, no a my si vidíme, čo dá, takže čau.